Čaute ľudia, ja som Jakub 10, ten čo už neviem koľko nevydal video. Dneska sa pozrieme na to, čo všetko potrebujete vedieť o novom alebo teda prerobenom barcelonskom štadióne Spotify Camp Nou, na ktorom sa dneska odohrá prvý zápas vlastne s Atletikom Bilbaom, o ktorom si tiež niečo pozrieme, takže sledujte do konca, ja sa na to teším a poďme na to. Takže poďme si povedať nejaké základné informácie o stavbe. Camp Nou prechádza stále. Camp Nou prechádza rozsiahlými zmenami a kompletnou prestavbou. Klub sa rozhodol štadión modernizovať na úroveň 21. storočia. Ako ten starý bol legendárny, ale treba všetky veci renovovať a to trebalo aj pri barcelonskom štadióne. Projekt sa volá SP Barca a cieľom je vybudovať celé nové športové centrum a nielen štadión, ale aj halu a nové tréningové centrum, čo si myslím, že je skvelá vec a určite to pomôže La Masii na vývoj tých nových talentov. Takže rekonštrukcia Camp Nou sa začala v roku 2023 a barcelonskí hráči sa museli presťahovať na iný štadión Montjuic a odtedy sa vlastne stavby rozbehli na 100% alebo teda naplno. Takže kedy má byť tento štadión dokončený? No tak tento štadión už sa vravelo, že by mal byť z veľkej časti dokončený na jeseň 2024, ale ako vieme, tak to sa nestalo a teraz tu už máme vlastne zimu roku 2025 a štadión je zatiaľ otvorený pre 45,000 ľudí, keďže Barcelona, vlastne ten klub futbalový FC Barcelona, tak čakajú na povolenie od mesta na 60,000 ľudí. No a v roku 2026 až 2027, ja sa prikláňam skôr k tomu, že 2027, tak by malo mať dokončenú aj strechu, aj celkovo by dokončený tento štadión po tej kompletnej rekonštrukcii, ale osobne si myslím, že to bude tak 27-28 a tých 60,000 ľudí, čo som spomínal, tak vlastne to je ten sektor, kde je to Spotify logo. Na tej jednej strane, ako viete, je ten spodný kruh a tam bude tých ostatných 15,000 ľudí. Takže dúfajme, že ešte tento rok sa to na tých 60,000 ľudí podarí dostať. Ja verím, že tie stavby pôjdu podľa plánov a dokážeme to. Takže poďme sa pozrieť na nejakú tú kapacitu tohto štadiona. Ten starý Camp Nou tak mal kapacitu 99,000 ľudí, ale viem, že na nejaké tie veľké zápasy tam bývalo aj viac ľudí, teda aspoň také informácie som videl. A na tomto novom Camp Nou by malo byť tiež tak nejako, teda to boli staršie informácie a teraz podľa nových, tak by tento štadión po dokončení mal mať kapacitu až 105,000 ľudí, čo je obrovské číslo a preto bude aj najväčší štadión v Európe. A pokiaľ ho niekto neprekoná, ale to nepredpokladám, že by sa to nejako takto extrémne stalo, že by proste niekto prišiel, spavnul tu nejaký nový štadión a odišiel. No, ja sa na to osobne teším, na to, koľko tam bude ľudí, tak možno pôjdeme niekedy aj na ten vlog a ako som spomínal, momentálne na dnešný zápas príde 45,000 ľudí, teda bude môcť a na tie budúce zápasy v druhej polovici sezóny tak už by mohlo aj tých 60,000 ľudí prísť, tak uvidíme, ako to bude. Čiže poďme sa pozrieť, koľko to celé stálo, má stať, alebo také niečo. Na tento projekt tak bolo vyhradené 1,4 až 1,5 miliardy eur, ale vlastne môže to kľudne aj narasť. No ale toto by malo zahrňať všetko. Štadión, okolie, moderné technológie, LED panely, proste všetko, VIP zóny, všetko, čo tam patrí. Ale bude to určite zaujímavé a peňazí to je dosť veľa. Poďme sa pozrieť na to, čo nový Camp Nou bude mať. Také niečo možno lepšie, ako mal ten starý, alebo také moderné technológie. Bude mať 360 stupňový, alebo teda 360 okolo štadióna LED panel, ktorý teda bude obopínať celý ten štadión, čo môže byť dosť pekné. Potom bude mať skoro kompletné prekrytie strechou, takže už
vlastne na fanúšikov nebude pršať, čo bude pre fanúšikov určite skvelá správa. Podľa tých videí alebo fotiek sa vravilo, že by mohol mať ten Camp Nou aj zavretú pre strechu, ale pravdepodobne tak bude na ihrisku nejaký taký kruh v strede, kde vlastne na tých hráčov bude môcť pršať, ale fanúšikovia budú v poriadku. Yes. Teda, ak ste nevedeli doteraz, tak ja som fanúšik Barcelony, preto sa teším. Okolie tohoto určite nádherného štadióna tak bude dosť veľké a bude úplne nové. Pribudne aj veľký peší park, nové obchody, múzea, nové tréningové ihriska a všetky takéto veci. A celý priestor bude slúžiť pre fanúšikov, ale aj pre turistov počas celého roka. Teda 4-ročné obdobia. A teraz rýchlo v skratke k tomu dnešnému zápasu, kde tam bude Atletico Bilbao. A to nie je ľahký super, možno sa neradí medzi tých najlepších ako je Atletico Madrid, Real Madrid a takéto týmy. Takže dúfam, že ten zápas dopadne dobre pre Barcelonu samozrejme. Uvidíme, ako bude dneska hrať Barcelona. Dúfam, že to nepokazia, ako v tejto sezóne už sme párkrát videli. No ale uvidíme teda a zápas sa má odohrávať o 16:15. Tipujem, že bude vypredané, aj keď tie lístky stoja tie najslabšie od 200 € hore. Takže to je zaujímavé, ale myslím si, že tí fanúšikovia, čo sú v Barcelone, tak určite si nenechajú ísť prvý zápas. No a toto bolo všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dopozerali video až do konca. Ďakujem vám za pozornosť, tak určite odchádzate z tohoto videa o niečo múdrejší. Že samozrejme, tak ja vám fakt ďakujem, že ste to dokúkali a napíšte mi do komentov, či by ste chceli napríklad zaujímavosti o Santiago Bernabéu v štadióne Real Madrid. Vidíme sa na budúce. Čaute.